pýtala, že či čo? Ale čo si sa pýtal, že či čo poznám? Neptúbe, Satúr, Urán, Neptúr. Neptúr, Neptúr, Urán, Septúr. Septúr. A čo to sú? Čo to sú obleca? Môžeš, ale obleca. A čo to je? Čo si to teraz hovorila? Urán, Neptún, Saturn. Ale čo sú to? Zemeguly. Sú zemegule? Aha. Neptún, Saturn. Saturn má prsteň. A slnko. Čo ešte? A slnko. A chváli sa ten pásikovi, že je najväčší. Ale slnko je najväčšie. Hej, sa tvári, že je najväčší? A slnko je bestie. A na čo nám je slnko? Aby nám bolo teplo. Keď a ten hnusný slnko nechcem, lebo nás, keď budeme bližšie slnku, tak nás opálí. A zomreme. Tak čo teda? Ako to teda má byť? Môžem ti ja povedať? Povedz. Merkur, Venúša. Máš Jupiter, Uran, Saturn. Niečo tu chýba, ja to viem. Najkrajšia planéta naša Zem. A teraz ich tam normálne v poradí. Merkur, Venus, Zem, Mars, Jupiter, Uran, Saturn. Neptun, Pluto. Pluto už nie je, mami. Pluto je až taká malá planéta, že viem, že to už vyradili, ale je ďalšia a hľadá sa o 9. Že existuje. A koniec.